hráme, neprečítal som si akú hru, ale tady musíme zbierať čokoľvek budeme vidieť. Som trochu nakazený, tak preto kašlem. Pardon. Robíme. Neviem čo teraz, nehral som to už. Nehral som to úplne byť. No, aj som to hral, ale je to fajn teraz. A mám tady prvú vec. To je baseballka, ktorou zbijeme asi niekoho. Neviem. Ale sa nám niečo ukázalo. To sú peniaze. Sa nám dobre teraz darí. Ja vám ďakujem, že niektorý z komentárov ma poprosili, aby som zahral túto hru. Ale my musíme padať. Padame tu. A už tady nepôjde. Ahoj, ja som LeoPlays4. Čau. To bol môj nevlastný brat. A nie, robil som srandu ľudia. To je môj kamarát. To som si len z vás zrobil srandu. Neviem, čo si tady urobiť. Hej, to čo je sa zbraň? Bam. A on dneska išiel ku mne na návštevu. Strašne som sa tešil, lebo ho mám strašne rád. No, takže už začíname hrať. No, takže ukážte, akú naloženú zbraň mám. Ukážte. Co to robí? Pardon, že tady niečo hučí, lebo mi to bubuhu. Tento sa nevie správať. No, takže ideme tady. Ideme tady zavrieť, lebo sa poserdím. Toto niečo tady urobí, mali by sme urobiť. Nepamätám. Ježiš, čo nemôžem odpustiť. Alebo aby sa to urobil, ale nie to urobil. Takže hej, čo tady sa stalo? Hráš, sa to nebude. Ja sa celkom bojím ľudičku. Nie. Prišlo si ma práve o jedného hráča. To je smutné. Aj tak byli postihli, takže come on. Ja sa odtiaľ to dal na 5 a ja sa preč a dám pro jedného.
No to není až také lahúčké. Tady si skúkneme. A čo tu máme? A už nesme nestihli. No takže... Budem búchať. A ľudičky, ja sa asi tak práve bojím. Strašne. Tady niečo veľké. Stále si nepamätám, čo tady mám robiť. Ale aj tak som nič nehral z toho takéto hor. Tady máme práve, že prašule by mali padnúť, ale hovno nám padlo, takže... No tady máme $1. A tady. Toto sem, prachatý. To čo máme? Pre pána Jana. Tady sú nebezpečné vajci. Jau, ty kokos. Nechajte ma svie. No, takže ja zapúšťam do